Ahoj, moje meno je Tim a ja ťa vítam na tomto kanále. Takže, môj kanál je zameraný na gaming, ako už určite je známe z názvu kanálu, dajme tomu. Tak, rád by som vás privítal na tomto kanále a dúfam, že sa moja tvorba bude páčiť. Takže tak, to je zatiaľ všetko k uvítaniu a ideme k druhému bodu, čo budem točiť. Takže točiť budem prevažne Minecraft, z hier Minecraft. To bude Minecraft, neviem či chcem nejakú trvalú, skôr to bude také mimo môj kanál, také hranie. No, že proste kanál sa volá Timplay Games, takže musí sa tu točiť, ale nebudem robiť z Minecraftu také série asi single player, neviem, není to úplne vylúčené, skôr budem robiť také na nejaké minihry nové a takéto veci, takže tak. A určite budem aj nejaké skeče, asi kameru mám jakž tak celkom dobrú, alebo s kamarátom z iného kanálu, on má foťák, zrkadlo, no, takže on určite kvalita bude dobrá, mohli by sme aj na môj kanál niečo natočiť a tak určite sa to budeme môcť nejako dohodnúť alebo tak. No, teraz tu mám poznačené zvuk, nejaké minihry a takéto veci. OK, a ako som už vravel, skeče. Ak máte nápad na nejaký sketch, tak určite komentujte. A tak, všetky potrebné veci nájdete v popisku videa, takže určite sa tam mrknite. A toto video bude také len rýchlejšie, aby som to rovno mohol drbnúť na YouTube. Tak, OK, a dostávame sa do posledného bodu a to je spoločný kanál, takže ako som vravel, kamarát má dobrý foťák a teda, ale to sa toho netýka, to len ten kamarát, proste si mám ten channel, k tomu sa chcem dostať, čiže si mám kanál, kde natáčame recenzie a veci podobné tomu, proste viete, ako spoločný kanál, máme tam už intro, máme tam už prvé video a máme tam už dokonca recenziu na Superfilm, takže určite choďte do popisku videa, určite choďte na spoločný kanál a určite tam dajte odber a myslím, že niektoré recenzie by sa vám mohli páčiť, budeme mať recenzie na hry, na filmy a takéto veci, takže určite sa tam mrknite, pozrieť to. Myslím si, že celkom dobrá kvalita, no takto. Bolo to také divnejšie to prvé video, lebo sme to už točili dosť neskôr, my sme si pozreli film a išli sme to natočiť, nech máme čerstvú myseľ, takže OK, takže určite sa tam choďte mrknúť, podporte nás a určite choďte aj na kanál kamaráta, s ktorým mám ten spoločný kanál a tiež natáča fakt dobré videá, takže určite sa choďte mrknúť a vidíme sa na budúce, odberajte, lajkujte, komentujte, zdieľajte a čus.